Počkaj, tak máš... Čo je 16 delno 4? 4. No. Tak budeš mať 24 giga. Keď tam dáš 16 kovú. Počkej. Mám 16. A tak 4 nemôžeš mať celý. Jeden má hlavu. Jeden má 10 HP. Na longu. Ani ja, ale nevadí. Nepotrebujem vidieť. Nie, side. Teraz púšťam. Možno piť. Piť som nechytal. Jeden long. Long dead. Mid není. Ne, mám To je... To nemôžem mu dať. Počkaj, to bol randomák. Si dal randomákovi. Ale jakú z otočky si mu chudákovi najebal. Chudáčisko chalan. Čo ti je? Ale sa čudujem, že tebe nenajebal naspäť. Agresor patok sa do piči. Ja som išiel vrátiť, čo som dostal. Ale zlému. Pozriem banán push. Dvaja iba, traja. Ja sa ich nebojím. Ale Čo je dobré. patok sa ich nebojí. Ja sa ich nebojím. Ja som dostal damage z mojho granátu akurát. Vidíš, ak mi to ide, keď mám 500 FPS. Pecka. 500 som mal na chvíľku, už mám 400. Som povedal. Max. O 300 viac ja. Mám kúkať API teraz. Mi zdá, že pôjde do API. Aj poď. Ja mám prebehne ešte ten. Pam. Dík. To jedna tomu. Jeden mám do kunicu. Jeden API. Boiler. Ten scoutu má najlepší timing v histórii všetkých timingov. Na longu je. Ale konec, zostal som ako... On je za smokom hneď, no už naľavo blízko. Vy nikto neprifajne, keď sa som... Čúvaj. Dvaja B, jedna scouta, áno aj. Grcam. To ťa ani raz netrafil, hej? Asi ne. 3, 2, 1. Aha. Si vyplašil slepku. Už je napravo. Pekne potrebsov. Počúvaj. Ešte ide pozrieť celý oný. Ja za to nemôžem. Vedelo dojsť. Ja som zabil. V útorok by som to videl market robiť nám teda. OK, pohre vybavíme. A čo si ideš objednávať? Monitor. Ďalší? Jak ďalší mám jeden. Mám jeden. Ja som myslel, že dva. A zase niečo lepšie, alebo horšie, alebo... Není ťa počuť. Jak ma není počuť? Nepočul som ťa dobre.
Ty to poslal, ne? To je On mi tento dá tam kokotinu. A ja dostanem ešte väčšiu kokotinu. Oh wait. Ja som neskoro musel ísť pre bombu. Mám bono. Ten plantom do sajtu. Pič. Na šorte. Robášek ma videl. Asi hľadal ten flash. Som Či si to je skoro vylal potom viem objednať. energie. Iba, či to je ten monitor, nech vím to objednať potom. Jo. Okej. A poch. Low. A počkaj, tam mám dvoch. Potom jeden na Nejdle mi. On tam stojí jak cicina. Tam sa dá vyskočiť, ja som sa busnutý na sebe. Aj to bol môj dvoj. Ja som skeptik ešte. Čo tu robíš, ty močák? Prečo jeden beží a druhý sa tam schová? 92 4. To som povedať, že nepočujem, ale shiftoval, takže poda. Si ale počul dýchať. Tak. Čo nemáš penáze? Tu máš. Ach, ty si. No ja chcem povedať čo. Ale bolo by to pekné slovo. To dáva vám Ja tak, som ne? dropol. Ne, 99 to dáva doba. No dá. Nice. Tak mi Čo to má? Prečo oni hrajú dvaja pod apami jak kokoti? Im jebe? Jeden v apoch a druhý pod apami? Ne, hlava. Kokot. One rush. Hejt. Čo je toto za stratégiu? Neviem, ale Adam vymenil 5200 za 2700. Bohužiaľ mi dávaš kokociny. Ja som s tým začal sprejovať a absolútne som nevedel, kam to pôjde. Mám pripravené na office. Nová main sprint. Zarobím s novou a... Smoke limit. Tunelom. Minus. Minus. Okej, idem. Traja dead. Pozera všetko. Jak je na tom pit? Držíš, okej. Som v pite, ne? Ja myslel som hell, Aj. som zle povedal. O, ešte jeden kokot. Ešte jeden kokot.
Víš, jak som sa tu vlastne... Neviem. Ja som dostal z prokovnice do tváre. Ty kokot. Ešte som sa dneska vysral. Niekde by som už mal v gatách. No. Som bol aj dvakrát. Adamko je vyzval, no tak nič. Vyzerám ako Charita. Pozor na to, čo ti dropne. A ja som fuj pri nás, aj keď som tak povedal. Tento tu zostane v strede, no jasné. Áno, to je kokot. Ty kokot, full blind. Jemu jebe na hlavu. Boiler. Jeden horel na blízko. Čo sa snaží? Je fuj. Dvaja bez na A, by the way. Jeden je vapo. Či si zabil to? Hop. Pozri si side radši. Ale ten zelený green can you? To je demendo, nomre s bombou, Padaxo. Umrel. Ja držbám, tak som musíš vidieť. Si veril s tým vypom. Kde je postaný? Na banáne. Keď ty kým to obehneš, tak... Hej. Tak ako, ja som zabil dvoch na Ačku, ja sa to nemôžem, že sa zastakujete, ale heli. Jak zastakujeme? Ja som bol na banáne. Tam dal svoju prácu. This is the end. Po 15 v jednej káre, v pohode. Zase zastavil. Tak to pozerám. Jeden je long. A pohode. Nice. Jeden! Pušoval na second. Ja som low, ja som dostal hlavu za behu. Jo, je second mid. Keď pošlo on. Tak low. Vypo na longu. No, to je... Je štáde, ok. Máme bombu. Počkaj, Beča, flashnem ty mid. Teraz. Ešte mid a jeden long. Long a mid. Môže ísť B. Za tebou je vypo. Týko. All good, all good. Das ist gut. Ja? Ja. Ešte začal skáčať ten kokot a nestýlo. Dohral na fejda. Zavri hubu. Sa zlakol a vyskočil. Ja tak sa hodíme klak, prosím ťa. Charita. Jak oni do dvoch Máš trošku. 18 ku 1, chápeš? Máš 18 KD. Musíš podporovať slabších. OK. Jeden preskočil boiler. Dobre, on vyjde What the short. fuck? Pikuje. Ja som ho nevidel cez ten nade. Na mide. Pohode. No, clear. Choď, zelený. Jo, není. Oni hrali 4 ale. Dobre. Tak 4 Ačko. Ja som dal hentomu nade za 56, vlastne mi do hlavu. Dorazil som toho druhého. Asi sa poblokovali a nastarali sa. Hroje kokoti. A Patok sa aj vyhovuje, jak hrajú. Jo. Počkaj, musím odpísať. Nech sa tu nezastavuje. Kto hádže takéto moly? Tam. Dvaja.
Prikryj som počul. Sú tam prokolnicami, nachádzal by som tam takto. Koľko chce nábojov? Má low na šorte. Quick smoke, ty kokot, patrí to bolo. Tak. Bol na banáne posledný, kam sa býva. To mám odkal vedieť, z kokota si vycúca. Aj. Nie, nezabíjaj. Ja mám najlepšie moly na svete. A ja, Peťa som zapadol. Prosím. Dobre. Ešte jeden assist potrebujem a neumiem. Hej no, zapalil si ma. Vyskočil som na API a zrazu bum, zapalilo ma, tak som doskočil. A oči máš na čo? Oči? Oči mi hovorili, že moly by nemalo páliť na om. Mám bombu. Sú opan. Jak to vypadá na bok? Jeden, teta. Už v sajte. Jau. Ale kurva, musí byť low, on beha presne, to je špicne. Toto je to. Prečo saveujú posledné kolo? Neviem, ale sú na našom spawne. Sú na mide, nie na našom spawne. No, tak presne nepočul. A tak to bol to ten monitor, že? Hovoril si. Áno. Dobre, tak robí tam. A útrek ho mám. Skouby nám, v útorok ho mám. Pozemšťan. Masaker cien! Kokot, ja budem mať masaker. Minus peniaze, ty kokot. Texas. Minus všetky love, ty kokot. Pomáli. Na ten kebab, že? Aj. Kerixus. Armanen. Jeden je na ote už. Koľko chce? USPčka pojebanej. Adam flikol si jak Fejdo. Tebe jebe. Ja som na schválne strelil, lebo mal ten kokot low a on ma zajebe. Dobre, Fejdo, skončil si u mňa. To by si mi to spravilo. Ja si neverím. Doslova som nestrelil, lebo si mal low HP. Ja som nabál, chápe. Piču si sa bál, teraz sa budeš báť ešte len. Sa to proste nažobrol túto piči. Môže prestať?
Ten zelený? Áno. Nemôže, on je priebaný. On blokuje celú dobu. Večer. Dobre. Moc rýchle hra, Patok, pojebal si to. Tak on má 20 ku 1, kukni. On má 21 KD, to je blázan. Počkaj, idem objednať notebook, už mi jebe.